Koho vyberieme za muzikálku? Masky. Tak poďte masky s nami do sprievodu Fašianového. Pozorne rovno na ten muzika, no? Koho vyberieme? Basu. Kto by nám o pomoci ukončil Fašian? Bereme ju so sebou? Tak, na vozík si ju dáme. Miško nám zoberie basu do sprievodu. Koníka vezme. Koníka, kto by... Haló, deti, poďte sem. Dnes je u nás veľký deň. Urobme si spolu zábavu. Veď je koniec Fašianku. Skôr, než sa ale začneme zabávať, poďme si do kruhu posadať a o Fašianku sa porozprávať. Urobme si krásny kruh, aby sme všetci na seba videli, lebo všetci sme spolu kamaráti. Tak nech na mňa vidí aj Juliška. Musíme sa trošku rozťahnuť, aby sme všetci krásne videli. Tak, Michalko, aj tu je trošku voľného. Alebo Inka, poď. Treba Miška, dáme trošku voľného. Ešte je nás veľa, ale dobrý kľudník sa všade dá veľa. Takže aj my sa pomestíme. Vidíme sa už všetci krásne? Áno! Fašianky sú obdobím radosti, veselosti, zábavy a sú medzi obdobím medzi zimou a jarou. Začínajú sa, to mi pomôže. 6. januára. Áno, začínajú sa správne v zime 6. januára na Troch kráľov, to je hneď po Vianociach. A trvajú. Tomi, poď sem, Tomi, poď sem. Tomáš, ja ti pomôžem. Dobre, týmto šikovným gazdínkám, ktoré si tu pre vás pripravili, trošku zatáčovať. Pomôžem vám, či sami zvládnete? Sami. Tak, poďme. Pošave, pošave, aj pod obrušky, píše, čo bereme, aj dáme rušky. Tuto nám nedali, tuto nám dajú, pomára zabili, sladíku majú. Páčilo sa vám? Áno. Tak, nech sa páči. Zoberte, chlapci, sladký Oldomáš a pozvite dievčatá s nami na zábavu. Chlapci, pozvite ich, nech idú s nami, nezoberieme ich? Áno. No, poďte s nami. To povedal. Že to povedal nie. Tak poďme všetci do sály na tanečnú zábavu. Fašianky,
krajoch, najmä na Záhorí, sa tancuje jeden tanec, ktorý sa volá... Dievčatá. Aby dostali na odcud, aby sa nevydali? Nie. Takže, odložte meče, pozvú nás dievčatá do tanca. Vazu si zatiaľ necháte, aby dostali na odcud, aby sa nevydali? Nie. Takže, odložte meče, pozvú nás dievčatá do tanca. Vazu si zatiaľ necháme. Máme tu aj ženice? Patričku, no poďte. Keď je dámska volenka, všetci chlapci musia dokola. A na parket, nie pod okná sa poschovávať. Poď. Smiem prosiť? Nehábi sa. No poďte, Pati, poď. Ninuško, zostať ti tanečník? Nezostáva. Tak poď, ja ti prepustím môjho. Nehodili si partnerky, tak či sa im to nelúbi. No, poďte. Tak, muzike musíme ale rozkázať, lebo vidíte, ticho muzika nehrá. Skúsime rozkázať? Rozkážte si pieseň. Hraj muzika, hraj, dám ti chleba kraj. A to asi 2 groše a pritom sa započme. Hraj muzika, hraj, dám ti chleba kraj. Prichádza pôstny čas, na Veľkú noc bude zábava zas. Kto chce zaviazať? Magdalenka skúsi. Magdalenka zaviaže zase skúry a všetká zábava končí. Výborný. Tak, ďakujem všetkým fašiankárom za takú krásnu fašiankovú zábavu a dúfam, že po pôste na Veľkú noc stretneme sa pri zábave zas. Lebo to je za chvíľku som dnes práve. Ja tam dám hudbu do toho, neboj, tam nebude hlas, áno. Tam ale je čaj, mi páči. Trošku. Devčatá, za taneček si môžete šišku zebrať. Áno, aj za tancovací. Áno, všetko dá.